Thank you.
One more foul to give, okay, one more foul to give. Keep playing like this, energy there. Fighting, fighting inside, good communication. But careful now, watch the curl. Okay. If he drives on the curl, yeah, you go and he stays up. And 21, receive the ball and he curls inside. It's on you. Hey, James, the drive is on you. You stay on the top. Motion side, and we go with movement, okay, motion side. Passive early pick, good open here. Cut and then floppy on the side. Good screens, take the advantage, point man. Let's go, push.
Thank you.
Thank you.
Yeah.
Thank you.
And you are guarded by 21, you bring the ball, okay, to be a better control. Let's play L4, but good open, L4, good open, set the screen, this is
naš tiri. Set the screen higher. Želimo žuiz cheating. Dobre, receiving the pass. Good screen. Okay, empty corner. Continue. Nothing. Hey, if there is nothing, swing the ball. We can pop before. You roll and you relocate to the other side. Dobre. Hey, guys. Screen back. Always head up. Okay. We are fighters. Hey, we are fighters. Let's go. Fight. Thank you.
is Jeffrey Burgett, a very gentleman. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Pri mikrofóne vítam domáceho trénera Michala Madzina. Sice sa zrodilo v oboch zápasoch víťazstvo favorita, ale dnes minimálne polčas to vyzeralo veľmi nádejne. No ako musím povedať, že sme hrali excelentný prvý polčas. Ale veľmi ťažké čeliť 40 minút takému agresívnemu týmu. A to sa nám aj vypomstilo. Potom v druhom polčase stratili sme kontrolu útoku a oni sa dostali na koňa s otvorenými strelami v tranzícii a bolo veľmi ťažké to zastavovať a naozaj akože potom sme si to už vyžrali až do konca, ale išli sme s tým a verili a chceli sme vyhrať. A klobúk dole, že sme si za tým šli 20 minút ako blázni. Super, od začiatku zápasu zvolil vysokú obranu, stálo to asi veľa síl, čo sa ukázalo potom aj v druhom polčase? Vedeli sme cez polčas, že to, čo sme dokázali uhrať v prvom polčase, bolo na 20 minút za hranicou fyzických síl. Ale vedeli sme, o čo hráme a vedeli sme, že alebo chceli sme, mohli sme možno ísť do menej agresivity alebo niečo a snažiť sa to uťukať na menší rozdiel, ale boli sme bojovníci doteraz a bojovali sme aj dnes a ja myslím, že sme urobili maximum, čo sme mohli. Každý zápas s takýmto kvalitným súperom mužstvo niekde posúva. Všimli ste si ten progres aj vy vo vašom týme? Myslím, že v každom zápase FIBA sme išli na maximum energie, maximum motivácie, maximum nasadenia a boli tu super zápasy vo výbornej atmosfére energii, ktoré možno výsledkovo nedopadli, ako by sme si želali, ale na druhej strane musím povedať, že to je naozaj, aj dnes sme videli, aký to je level, dnes sme videli, prečo tento tým nemá prehru a snažiť sa k tomu priblížiť a poučiť sa. Ďakujem pekne za rozhovor.